Jánovo evanjelium bolo podľa tradície napísané pre kresťanov v Malej Ázii, pravdepodobne medzi rokmi 90 a 100 po Kristovi. V tom čase patrilo mesto Jeruzalem pod nadvládu Rímskej ríše. Hoci v Ríme patrilo ukrižovanie medzi obvyklé formy trestu, židovský zákon ho neschvaľoval. Ježiš a jeho prví nasledovníci boli Židia. Evanjelium opisuje obdobie do tých čias nepoznaných sporov a nepriateľstva medzi vznikajúcou cirkvou a predstaviteľmi židovského náboženstva. Tento film sa verne pridrža Jánovho evanjelia. Evanjelium podľa Jána. Na počiatku bolo slovo. A slovo bolo u Boha. A to slovo bolo Boh. Ono bolo na počiatku u Boha. Všetko povstalo skrze Neho a bez Neho nepovstalo nič z toho, čo povstalo. V ňom bol život a život bol svetlom ľudí. A svetlo vo tmách svieti a tmy ho neprijali. Bol človek, ktorého poslal Boh. Volal sa Ján. Prišiel ako svedok vydať svedectvo o svetle, aby skrze neho všetci uverili. On sám nebol svetlo. Prišiel iba vydať svedectvo o svetle. Pravé svetlo, ktoré osvecuje každého človeka, prišlo na svet. Bol na svete a svet povstal skrze neho. A svet ho nepoznal. Prišiel do svojho vlastného a vlastní ho neprijali. Ale tým, ktorí ho prijali, dal moc stať sa Božími deťmi. Tým, čo uverili v jeho meno, čo sa nenarodili ani z krvi, ani z vôle tela, ani z vôle muža, ale z Boha. A slovo sa telom stalo a prebývalo medzi nami. A my sme uvideli jeho slávu, slávu, akú má od Otca jednorodený syn, plný milosti a pravdy. Ján o ňom vydal svedectvo. Toto je ten, o ktorom som hovoril. Ten, ktorý príde po mne, ktorý je predo mnou, lebo bol prv, ako som sa ja narodil. Z jeho plnosti sme my všetci dostali milosť za milosťou. Lebo ak zákon bol daný skrze Mojžiša, milosť a pravda prišli skrze Ježiša Krista. Boha nikto nikdy nevidel. Jednorodený Boh, ktorý je v lone Otca, ten o ňom priniesol zvesť. Židia z Jeruzalema poslali k Jánovi kňazov a levitov, aby sa ho pýtali. To si ty. Ján nič nezaprel a priniesol svedectvo. Nevyhol sa odpovedi, ale celkom jasne vyznal. Ja nie som Mesiáš. Čo teda si? Si Eliáš? Nie som. Si prorok? Nie. No tak nám povedz, kto si. Musíme dať odpoveď tým, čo nás poslali. Ja... Čo hovoríš o sebe? Ján odpovedal slovami proroka Izaiáša. Ja som hlas volajúceho na púšti.
a volám, vyrovnajte cestu pánovi! Tí vyslaní boli spomedzi farizejov a pýtali sa Jána. Prečo teda krstíš, keď nie si Mesiáš, ani Eliáš, ani prorok? Ja krstím vodou. Medzi vami stojí ten, ktorého nepoznáte. On prichádza po mne. A ja nie som hoden rozviazať mu remienok na obuvi. To sa stalo v Betánii, za Jordánom, kde Ján krstil. Keď Ján na druhý deň videl, ako k nemu prichádza Ježiš, zvolal. Hľa, Boží baránok, ktorý sníma hriech sveta. Toto je ten, o ktorom som hovoril. Po mne prichádza muž, ktorý je predo mnou, lebo bol prv ako ja. Ani ja som ho nepoznal. Ale preto som prišiel a krstím vodou, aby sa on stal známym Izraelu. A Ján vydal toto svedectvo. Videl som ducha, ktorý ako holubica zostupoval z neba a spočinul na ňom. Ani ja som ho nepoznal. Ale ten, čo ma poslal krstiť vodou, mi povedal, na koho uvidíš zostupovať ducha a spočinúť na ňom, to je ten, čo krstí Duchom Svätým. A ja som to videl a vydávam svedectvo, že toto je Boží syn. V nasledujúci deň Ján zasa stál s dvoma zo svojich učeníkov. Keď videl Ježiša ísť okolo, povedal. Hľa, Boží baránok. Tí dvaja učeníci počuli, čo hovorí, a išli za Ježišom. Ježiš sa obrátil a keď videl, že idú za ním, opýtal sa ich. Čo hľadáte? Kde bývaš? Kde bývaš, rabi? Rabi. Čo znamená učiteľ? Poďte a uvidíte. Išli teda. Videli, kde býva. A zostali v ten deň u neho. Boli asi 4 hodiny popoludní. Jeden z tých dvoch bol Ondrej, brat Šimona Petra. Hneď vyhľadal svojho brata Šimona a povedal mu. Našli sme Mesiáša. Čo v preklade znamená Kristus. Toho, čo nás spasí. Poď! Poď! A priviedol ho k Ježišovi. Ježiš sa na neho zahľadel a povedal. Ty si Šimon, syn Jánov. Ale budeš sa volať Kéfas. Kéfas je po hebrejsky Peter. A to slovo znamená skala. Na druhý deň sa Ježiš rozhodol odísť do Galilei.
stretol Filipa a povedal mu: Poď za mnou. Filip bol z Betsaidy, z Ondrejovho a Petrovho mesta. Filip sa stretol s Natanaelom a povedal mu: Našli sme toho, o ktorom písal Mojžiš v zákone a o ktorom hovorili proroci. Je to Ježiš, Jozefov syn, z Nazareta. Môže byť z Nazareta niečo dobré? Poď a uvidíš. Keď Ježiš videl prichádzať Natanaela, povedal o ňom: Toto je pravý Izraelita. Niet v ňom lesti. Odkiaľ ma poznáš? Videl som ťa pod figovníkom, prv než ťa Filip zavolal. Si to ty. Rabi, ty si Boží syn. Ty si kráľ Izraela. Veríš preto, že som ti povedal, že som ťa videl pod figovníkom? Uvidíš väčšie veci ako toto. Hovorím vám, uvidíte otvorené nebo a Božích anielov vystupovať a zostupovať na syna človeka. Na tretí deň bola v Káne Galilejskej svadba. Bola tam aj matka Ježišova. Na svadbu pozvali aj Ježiša a jeho učeníkov. Keď sa minulo víno, povedala Ježišovi jeho matka: Nemajú vína. Ježiš jej odpovedal: Žena, čo mňa a teba do toho? Ešte neprišla moja hodina. Urobte všetko, čo vám povie. V dome stálo 6 kamenných nádob na vodu, každá na 2 až 3 miery. Slúžili na očisťovanie, tak ako bolo zvykom u Židov. Naplňte nádoby vodou. Naplnili ich až po okraj. Teraz do vody načrite a zaneste z nej starejšiemu. Poďte. Poslúchli Ježiša a starejší ochutnal vodu premenenú na víno. Nevedel, skade je víno, ale obsluhujúci, čo načierali vodu, to vedeli. Starejší išiel za ženíchom. Každý človek podáva najprv dobré víno. Horšie až potom, keď si hostia upili.
ty si zachoval dobré víno až doteraz. Toto urobil Ježiš v Káne Galilejskej ako prvé zo znamení a zjavil svoju slávu. A jeho učeníci uverili v neho. Potom zišiel on i jeho matka a bratia i jeho učeníci do Kafarnauma, kde zostali niekoľko dní. Blízko bola židovská Veľká noc a Ježiš vystúpil do Jeruzalema. Našiel predavačov dobytka, oviec a holubov i peňazomencov, ktorí tam sedeli. V chráme sa niečo deje. Poďme! Preč! Chodte preč! Všetci von! No tak! Urobil si s povrázkou bič a všetkých vyhnal z chrámu, aj ovce a dobytok. Bežte preč! Von! Všetci von! No tak! Peňazomencom rozhádzal peniaze a poprevracal stoly. A predavačom holubov povedal: odneste to odtiaľto! Nerobte z domu môjho otca tržnicu! Jeho učeníci si spomenuli, že je napísané: strávi ma horlivosť za tvoj dom. Židia sa ho opýtali: aké znamenie nám ukážeš, že môžeš toto robiť? Zborte tento chrám a za 3 dni ho postavím. Dokážeš ho postaviť za 3 dni? Trvalo 46 rokov, kým postavili tento chrám. Ale Ježiš hovoril o chráme svojho tela. Keď potom vstal z mŕtvych, jeho učeníci si spomenuli, že toto hovoril, a uverili písmu i slovu, ktoré povedal Ježiš. Keď bol Ježiš cez veľkonočné sviatky v Jeruzaleme, mnohí uverili v jeho meno, lebo videli znamenia, ktoré robil. Ale Ježiš sa im nezdôveril. On poznal každého a nepotreboval, aby mu niekto vydával svedectvo o človekovi. Sám totiž vedel, čo je v človeku. Medzi farizejmi bol človek menom Nikodém, popredný muž u Židov. Jednej noci prišiel k Ježišovi. Rabi, vieme, že si prišiel od Boha ako učiteľ. Lebo nikto nemôže robiť také znamenie, aké ty robíš, ak nie je s ním Boh. Hovorím ti, ak sa niekto nenarodí z hora, nemôže uzrieť Božie kráľovstvo. Ako sa môže človek narodiť, keď je už starý? Zda môže druhý raz vojsť do lona svojej matky a narodiť sa? Hovorím ti,
Ak sa niekto nenarodí z vody a z ducha, nemôže vojsť do Božieho kráľovstva. Čo sa narodilo z tela, je telo. A čo sa narodilo z ducha, je duch. Nečuduj sa, že som ti povedal. Musíte sa znova narodiť. Vietor. Vietor veje kam chce. Počuješ jeho šum, ale nevieš, odkiaľ prichádza a kam ide. Tak je to s každým, kto sa narodil z ducha. Ako sa to môže stať? Ty si učiteľ Izraela. A toto nevieš? Veru, veru, hovorím ti. Hovoríme o tom, čo poznáme a svedčíme o tom, čo sme videli. A neprijímate naše svedectvo. Ak neveríte, keď vám hovorím o pozemských veciach, akože uveríte, keď vám budem rozprávať o nebeských? Nik nevystúpil do neba, iba ten, čo zostúpil z neba. Syn človeka. Hovorím ti, a ako Mojžiš vyzdvihol na púšti hada, tak musí byť vyzdvihnutý aj syn človeka, aby každý, kto verí, mal v ňom večný život. Veď Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nik, kto v neho verí, ale aby mal večný život. Lebo Boh neposlal syna na svet, aby svet odsúdil, ale aby sa skrze neho svet spasil. Kto v neho verí, nie je súdený. Ale kto neverí, už je odsúdený, pretože neuveril v meno jednorodeného Božieho syna. A súd je v tomto. Svetlo prišlo na svet a ľudia milovali tmu viac ako svetlo, lebo ich skutky boli zlé. Veď každý, kto zlé robí, nenávidí svetlo a nejde na svetlo, aby jeho skutky neboli odhalené. Ale kto koná pravdu, ide na svetlo, aby bolo vidieť, že svoje skutky koná v Bohu. Potom prišiel Ježiš so svojimi učeníkmi do judejskej krajiny. Tam s nimi pobudol a krstil. Ale aj Ján krstil v Enone, blízko Salima, lebo tam bolo veľa vody. Ľudia tam prichádzali a dávali sa krstiť. Ján vtedy ešte nebol vo väzení. Raz medzi Jánovými učeníkmi a istým Židom vznikla hádka o očisťovaní. Rabi, pamätáš sa na toho muža, čo bol s tebou za Jordánom? Na toho, ktorému si vydal svedectvo? Aj ten tu krstí. A všetci idú k nemu. Človek si nemôže prisvojiť nič, ak mu to nebolo dané z neba. Vy sami ste svedkami, že som povedal, ja nie som Mesiáš, ale som poslaný pred ním. Ženích je ten, kto má nevestu. A ženíchov priateľ, ktorý je pri ňom a počúva ho, veľmi sa raduje zo ženíchovho hlasu. A táto moja radosť je úplná. Pretože on musí rásť a mňa musí ubúdať. Kto prichádza z hora, je nad všetkých. Kto je zo zeme, patrí zemi a hovorí pozemsky. Kto prichádza z neba, je nad všetkých a svedčí o tom, čo videl a počul. Ale nik neprijíma jeho svedectvo. Kto prijíma jeho svedectvo, potvrdzuje, že Boh je pravdivý. Lebo ten, koho poslal Boh, hovorí Božie slová, pretože on nedáva ducha podľa miery. Otec miluje syna a dal mu do rúk všetko. Kto verí v syna, má večný život. Ale kto synovi neverí, neuzrie život a spočinie na ňom Boží hnev. Ježiš sa dozvedel, že farizeji počuli, ako získava a krstí viac učeníkov než Ján. Hoci Ježiš sám nekrstil, ale jeho učeníci. Opustil Judeu a odišiel znova do Galilei. Pritom musel prejsť cez Samáriu. A tak prišiel do samarijského mesta menom Sichar, neďaleko pozemku, ktorý dal Jakub svojmu synovi Jozefovi.
Tam bola Jakubova studňa. Ježiš, unavený z cesty, si sadol k studni. Bolo okolo poludnia. Tu prišla po vodu istá Samaritánka. Daj sa mi napiť vody. Jeho učeníci odišli do mesta nakúpiť potravy. Ty si Žid a ja som Samaritánka. Ako si môžeš odo mňa pýtať vodu? Židia sa totiž so Samaritánmi nestýkajú. Keby si poznala Boží dar a vedela, kto je ten, čo ti hovorí, daj sa mi napiť, ty by si poprosila jeho a on by ti dal živú vodu. Pane, ani vedro nemáš a studňa je hlboká. Odkiaľ chceš teda vziať živú vodu? Túto studňu nám dal náš otec Jakub. A pil z nej on sám, i jeho synovia a jeho stáda. Si azda väčší ako náš Jakub? Každý, kto pije túto vodu, bude znova smedný. Ale kto sa napije z vody, ktorú mu dám ja, nebude žízniť na veky. A voda, ktorú mu dám, stane sa v ňom prameňom vody prúdiacej do večného života. Pane, daj mi takej vody, aby som už nikdy nebola smedná a nemusela sem už viac chodiť čerpať. Choď a priveď svojho muža. Ja nemám muža. Správne si povedala, nemám muža. Lebo si ich mala 5 a ten, ktorého máš teraz, nie je tvoj muž. To si povedala pravdu. Pane, vidím, že si prorok. Naši otcovia sa klaňali Bohu na tomto vrchu. Ale vy hovoríte, že v Jeruzaleme je miesto, kde sa treba klaňať. Ver mi, žena. Prichádza hodina, keď sa nebudete klaňať otcovi ani na tomto vrchu, ani v Jeruzaleme. Vy sa klaniate tomu, čo nepoznáte. My sa klaniame tomu, čo poznáme, lebo spása je zo Židov. Ale prichádza hodina. Ba už je tu. Keď sa praví ctitelia budú klaňať otcovi v duchu a pravde, lebo sám otec hľadá takých ctiteľov. Boh je duch. A tí, čo sa mu klaňajú, musia sa mu klaňať v duchu a pravde. Viem, že príde Mesiáš. Až príde on, zvestuje nám všetko. To som ja. Čo sa rozprávam s tebou? V tom prišli Ježišovi učeníci a divili sa, že sa rozpráva so ženou. Ale nik nepovedal, čo sa jej pýtaš, alebo prečo sa s ňou rozprávaš. Žena nechala svoj čbán, odišla do mesta a vravela ľuďom. Je to Mesiáš! Je tu človek, ktorý mi povedal všetko, čo som porobila. Nebude to Mesiáš? Čo vraví? Vyšli teda z mesta a šli k Ježišovi. Medzi tým ho učeníci prosili, rabi, zjedz niečo. Ale on im povedal. Ja mám jesť pokrm, ktorý vy nepoznáte. Učeníci si hovorili, varí mu niekto priniesol jesť? Mojím pokrmom je plniť vôľu toho, ktorý ma poslal. A dokonať jeho dielo. Veď aj vy vravíte, ešte 4 mesiace a bude žatva. A ja vám hovorím, zdvihnite oči a pozrite sa na polia. Uvidíte, že sú už biele na žatvu. Žnec už dostáva odmenu a zbiera úrodu pre večný život. A tešia sa spolu. Rozsievač aj ten, čo žne. Tu sa potvrdzuje príslovie, jeden rozsieva a druhý žne. Pretože ja som vás poslal žať to, na čom ste nepracovali. Pred vami už začali pracovať iní. A vy ste vstúpili do ich práce. Mnoho Samaritánov z toho mesta uverilo v Ježiša pre slovo ženy, ktorá svedčila, povedal mi všetko, čo som kedy porobila. Keď Samaritáni prišli k nemu, prosili ho, aby u nich zostal. I zostal tam 2 dni. Ježiš, Mesiáš. A ešte oveľa viac ich uverilo pre jeho slovo. A žene povedali, už veríme nie len pre tvoje slovo, ale sami sme počuli a vieme, že toto je naozaj spasiteľ sveta.
O dva dní Ježiš opustil Samaritánov a odišiel do Galilei. Lebo sám povedal, že vo svojej vlasti prorok nemá úctu. Keď prišiel do Galilei, Galilejčania ho uvítali, lebo videli všetko, čo urobil cez sviatky v Jeruzaleme. Veď aj oni tam na sviatky boli. Prišiel teda znova do Kány Galilejskej, kde premenil vodu na víno. Bol tam istý kráľovský úradník, ktorý mal v Kafarnaume chorého syna. Ako počul, že Ježiš prišiel z Judei do Galilei, vybral sa k nemu a prosil ho, aby šiel uzdraviť jeho syna, ktorý už umieral. Veríte mi len vtedy, keď vidíte znamenia a divy. Pane, poď so mnou. Poď, kým mi dieťa neumrie. Choď. Tvoj syn žije. Úradník uveril Ježišovmu slovu a šiel. Ešte bol na ceste, keď mu prišli sluhovia naproti a hovorili. Tvoj syn je nažive. Pýtal sa, koľko hodín bolo, keď sa mu uľavilo. Včera o jednej popoludní mu prestala horúčka. Tu otec poznal, že to bolo práve v tú hodinu, keď mu Ježiš povedal. Tvoj syn žije. A uveril v Ježiša. On i celý jeho dom. Toto bolo už druhé znamenie, ktoré urobil Ježiš, keď prišiel z Judei do Galilei. Pomôžte mi. Potom boli židovské sviatky a Ježiš vystupoval do Jeruzalema. V Jeruzaleme pri ovčej bráne je rybník, hebrejsky zvaný Betsata, a pri ňom 5 stĺporadí. V okolí ležalo množstvo chorých, slepých, chromých a ochrnutých. Bol tam aj istý človek, chorý už 38 rokov. Ježiš ho tam videl ležať a dozvedel sa, že je už veľmi dlho chorý. Chceš ozdravieť? Pane, nemám človeka, čo by ma spustil do rybníka, keď sa zvíri voda. A kým sa tam sám dostanem, iným a predíde. Vstaň, poď. Vezmi si lôžko a choď. Ten človek hneď ozdravel.
Vzal si lôžko a chodil. No v ten deň bola sobota. Preto Židia hovorili uzdravenému. Dnes je sobota. Je proti nášmu zákonu, aby si nosil lôžko. Ten, čo ma uzdravil, mi povedal, vezmi si lôžko a choď. A kto je ten človek, čo ti to povedal? Ale uzdravený nevedel, kto je to. Lebo Ježiš sa vzdialil spomedzi zástupu, čo sa zišiel na tom mieste. Neskôr ho Ježiš našiel v chráme. Vidíš, ozdravel si, ale už viac nehreš, aby ťa nepostihlo niečo horšie. A ten človek šiel povedať Židom, že to bol Ježiš, kto ho uzdravil. A Židia Ježiša prenasledovali za to, že robil takéto veci v sobotu. Ale Ježiš im povedal: Môj otec pracuje doteraz. Preto aj ja pracujem. Preto sa Židia ešte väčšmi usilovali zabiť ho, lebo nielenže porušoval sobotu, ale aj Boha nazýval svojím otcom a robil sa rovným Bohu. Ale Ježiš im vravel: Hovorím vám, syn nemôže nič robiť sám od seba. Robí len to, čo vidí robiť otca, čo robí otec. To robí podobne aj syn. Veď otec miluje syna a ukazuje mu všetko, čo sám robí. A ukáže mu ešte väčšie skutky, aby ste sa čudovali. Lebo ako otec kryje si mŕtvych a oživuje ich, tak aj syn oživuje, koho chce. A otec nikoho ani nesúdi. Ale všetok súd odovzdal synovi, aby si všetci ctili syna tak, ako si ctia otca. Kto si nectí syna, nectí si ani otca, ktorý ho poslal. A preto vám hovorím, kto počúva moje slovo a verí tomu, ktorý ma poslal, má večný život a nepôjde na súd, ale prešiel zo smrti do života. Hovorím vám, prichádza hodina. Tá hodina už nastala, keď mŕtvi počujú hlas Božieho syna a tí, čo ho počujú, budú žiť. Lebo ako otec má život sám v sebe, tak dal aj synovi, aby mal život sám v sebe. A dal mu aj moc súdiť, pretože je synom človeka. Nedívte sa tomu. Lebo prichádza hodina, keď všetci v hroboch počujú jeho hlas a výjdú. Tí, čo robili dobre, budú vzkriesení pre život a tí, čo páchali zlo, budú vzkriesení na odsúdenie. Ja nemôžem nič robiť sám od seba. Súdim, ako počujem. A môj súd je spravodlivý, lebo nehľadám svoju vôľu, ale vôľu toho, ktorý ma poslal. Ak vydávam svedectvo o sebe len ja sám, moje svedectvo nie je pravdivé. Ale je tu niekto iný, čo o mne svedčí a vydáva o mne pravdivé svedectvo. Vy ste poslali poslov k Jánovi a on vydal svedectvo pravde. Lenže ja neprijímam svedectvo od človeka, ale toto hovorím preto, aby ste vy boli spasení. Ján bol lampa, ktorá horí a svieti. A vy ste sa chceli chvíľu veseliť v jeho svetle. Ja mám väčšie svedectvo, ako je Jánovo. Skutky, ktoré mi dal vykonať môj otec. Tieto skutky svedčia o mne, že ma poslal otec. A sám otec, ktorý ma poslal, vydal o mne svedectvo. Vy ste nikdy nepočuli jeho hlas ani jeho tvár ste nevideli. A jeho slovo vo vás neostáva, lebo neveríte tomu, ktorého on poslal. Skúmate písma, lebo si myslíte, že v nich máte večný život a práve oni svedčia o mne, lenže vy nechcete prísť ku mne, aby ste mali život.
Slávu od ľudí neprijímam. Ale viem, k akým ľuďom patríte vy. Poznám vás a viem, že nemáte v sebe Božiu lásku. Hanba! Ja som prišiel v mene môjho otca a neprijímate ma. Keby prišiel niekto iný v svojom vlastnom mene, toho by ste prijali. Ako môžete veriť vy, ktorí sa navzájom oslavujete a nehľadáte slávu, ktorú dáva len Boh? Ako by ste mi mohli veriť? Nemyslíte si, že ja budem na vás u otca žalovať? Mojžiš, do ktorého vkladáte svoju nádej, na vás žaluje. Keby ste verili Mojžišovi, verili by ste aj mne, lebo on o mne písal. Ale ak neveríte tomu, čo on napísal, ako uveríte mojim slovám? Potom Ježiš odišiel na druhý breh Galilejského, čiže Tiberiadského mora. Išlo za ním veľké množstvo ľudí, lebo videli znamenia, ktoré robil na chorých. Ježiš vystúpil na vrch a tam si sadol so svojimi učeníkmi. Blízko boli židovské sviatky Veľkej noci. Keď Ježiš zdvihol oči, videl, že k nemu prichádza veľké množstvo ľudí. Kde nakúpime chleba, aby sa ľudia najedli? To povedal Filipovi, pretože ho skúšal, lebo sám už vedel, čo urobí. Ani za 200 denárov chleba nebude stačiť, ak máme kúpiť toľko, aby sa každému z nich ušiel čo len kúsok. Ondrej, brat Šimona Petra, na to povedal. Je tu chlapec, ktorý má 5 jačmenných chlebov a 2 ryby. Ale čo je to pre taký obrovský dav ľudí? Choďte, usaďte tých ľudí. Na tom mieste bolo mnoho trávy a mužov si tam posadalo okolo 5000. Tu Ježiš vzal chleby, vzdával vďaky a rozdával sediacim. S rybami urobil to isté. A všetci si brali, koľko chceli. Keď sa nasýtili, povedal Ježiš svojim učeníkom. Pozbierajte zvyšné odrobiny, aby nič nevyšlo na zmar. Pozbierali ich teda a odrobinami z 5 jačmenných chlebov, ktoré zostali po tých, čo jedli, naplnili 12 košov.
Keď ľudia videli, aké znamenie Ježiš urobil, hovorili: toto je naozaj ten prorok, ktorý má prísť na svet. Ale keď Ježiš spoznal, že chcú prísť, zmocniť sa ho a urobiť ho kráľom, znova sa utiahol na vrch, celkom sám. Keď sa zvečerilo, zišli jeho učeníci k moru. Nastúpili na loď a plavili sa na druhú stranu mora do Kafarnauma. Už sa zotmelo a Ježiš k ním ešte neprišiel. Dul silný vietor a more bolo rozbúrené. Učeníci veslovali tak 25 až 30 stadií, keď videli Ježiša kráčať po mori. Keď sa blížil k lodi, zmocnil sa ich strach. Nebojte sa, to som ja. Chceli ho vziať na loď? Ale loď bola už pri brehu, ku ktorému sa plavili. Na druhý deň si zástup, čo zostal na druhom brehu, všimol, že tam bola iba jedna loďka a že Ježiš nenastúpil na loď so svojimi učeníkmi, ale že sa učeníci odplavili sami. A z Tiberiady prišli iné lode k miestu, kde jedli chlieb, keď pán vzdával vďaky. No zástup zbadal, že tam nie je ani Ježiš, ani jeho učeníci. Preto aj oni nastúpili na loďky, prišli do Kafarnauma a hľadali Ježiša. Keď ho na druhom brehu mora našli, pýtali sa ho: Rabi, kedy si sem prišiel? Hovorím vám, nehľadáte ma preto, že ste videli znamenia, ale preto, že ste sa nasýtili. Nezháňajte sa za pominuteľným pokrmom, ale za pokrmom, ktorý ostáva pre večný život. A ten vám dá Syn človeka, lebo jeho označil Otec Boh svojou pečaťou. Čo? Čo máme robiť, aby sme konali Božie skutky? Boží skutok je veriť v toho, ktorého on poslal. Aké znamenie urobíš, aby sme videli a uverili ti? Správne! Ano. Urob znamenie! Áno! Naši otcovia na púšti jedli mannu. Ako je napísané, dali im jesť chlieb z neba. Hovorím vám, nie Mojžiš vám dal chlieb z neba, ale môj Otec vám dáva pravý chlieb z neba. Lebo Boží chlieb je ten, ktorý zostúpil z neba a dáva svetu život. Pane, vždy nám dávaj taký chlieb. Pane, ja som chlieb života. Kto prichádza ku mne, nebude hladovať, a kto verí vo mňa, nebude žízniť. Ale už som vám povedal, aj ste ma videli a neveríte. Všetko, čo mi dáva Otec, príde ku mne. A toho, kto prichádza ku mne, neodoženiem. Lebo som nezostúpil z neba, aby som plnil svoju vôľu, ale vôľu toho, ktorý ma poslal. A vôľa toho, ktorý ma poslal, je, aby som nestratil nič z toho, čo mi dal, ale aby som všetko vzkriesil v posledný deň. Lebo vôľa môjho Otca je,
aby každý, kto vidí syna a verí v neho, mal večný život. A ja ho vzkriesím v posledný deň. Ľudia na neho šomrali, lebo povedal: ja som chlieb, ktorý zostúpil z neba. Tento muž je Ježiš! Ježiš, Jozefov syn, alebo nie? Poznáme predsa jeho otca a jeho matku. Ako môže teda hovoriť: zostúpil som z neba? Musí nám to nejako vysvetliť. Že Mesiáš príde späť. No ale mám by poskytnúť dôkaz. Potrebujeme ten dôkaz. To môže predsa povedať každý. Tak je to Mesiáš, alebo nie? Nie. Musí nám to nejako vysvetliť. Nešomrite medzi sebou! Nik nemôže prísť ku mne, ak ho nepritiahne otec, ktorý ma poslal. A ja ho vzkriesím v posledný deň. U prorokov je napísané: všetkých bude učiť sám Boh. A každý, kto počul otca a dal sa poučiť, prichádza ku mne. Nie, že by bol niekto videl otca. Iba ten, ktorý je od Boha, videl otca. Hovorím vám, kto verí, má večný život. Ja som chlieb života! Vaši otcovia jedli na púšti manu a pomreli. Toto je ten chlieb, ktorý zostupuje z neba, aby nezomrel nikto bude z neho jesť. Ja som živý chlieb, ktorý zostúpil z neba. Kto bude jesť z tohoto chleba, bude žiť na veky, a chlieb, ktorý ja dám, je moje telo za život sveta. Jeho slová vyvolali hádky. Ako nám môžeš dať jesť svoje telo? Je to rúhač. Veru, veru, hovorím vám, ak nebudete jesť telo syna človeka a piť jeho krv, nebudete mať v sebe život. Kto je moje telo a pije moju krv, má večný život. A ja ho vzkriesím v posledný deň. Lebo moje telo je pravý pokrm a moja krv je pravý nápoj. Kto je moje telo a pije moju krv, ostáva vo mne a ja v ňom. Ako mňa poslal živý otec a ja žijem z otca, aj ten, čo mňa je, bude žiť zo mňa. Toto je ten chlieb, ktorý zostúpil z neba, a nie aký jedli vaši otcovia a pomreli. Kto je tento chlieb, bude žiť na veky. Toto povedal Ježiš v synagóge, keď učil v Kafarnaume. Keď to počuli jeho učeníci, mnohí z nich povedali: tvrdá je to reč, kto to môže počúvať? Ježiš vedel sám od seba, že jeho učeníci na to šomrú, a opýtal sa ich: toto vás pohoršuje? A čo až uvidíte syna človeka vystupovať tam, kde bol predtým? Duch oživuje, telo nič neosoží. Slová, ktoré som vám povedal, sú duch a život. Ale niektorí z vás neveria. Lebo Ježiš od počiatku vedel, ktorí neveria. A takisto vedel, kto ho zradí. Preto som vám hovoril, nikto nemôže prísť ku mne, ak mu to nedá otec. Vtedy ho mnohí z jeho učeníkov opustili a viac s ním nechodili. A vy? Aj vy chcete odísť? Pane, a ku komu by sme išli? Ty máš slová večného života. A my sme uverili a spoznali, že ty si Boží svätý, ktorého poslal Boh.
Nevyvolil som si vás 12. A jeden z vás je diabol. To hovoril o Judášovi, synovi Šimona Iškariotského, lebo on ho mal zradiť a bol jedným z 12. Potom Ježiš chodil po Galileji. Nechcel ísť do Judei, lebo Židia ho chceli zabiť. Boli však blízko židovské sviatky stánkov. Jeho bratia mu povedali, odíď odtiaľto a choď do Judei, aby aj tvoji učeníci videli, aké skutky konáš. Nik nerobí nič v skrytosti, ak sa chce stať verejne známym. Keď robíš takéto veci, ukáž sa celému svetu. Lebo ani jeho bratia v neho neverili. Môj čas ešte nenadišiel. Ale váš čas je stále tu. Vás nemôže svet nenávidieť, mňa však áno, lebo svedčím o jeho zlých skutkoch. Pokojne choďte na sviatky. Ja na sviatky nejdem, lebo môj čas sa ešte nenaplnil. Toto povedal učeníkom a ostal v Galileji. Ale keď jeho bratia odišli na sviatky do Jeruzalema, išiel aj on, no nie verejne, lež akoby potajomky. A Židia ho cez sviatky hľadali a hovorili, kdeže je? Aj v zástupe sa o ňom veľa pošepkávalo. Jedni hovorili, je dobrý, iní zasa nie je, iba čo zvádza ľud. Nič. Ale nik o ňom nehovoril verejne, zo strachu pred Židmi. Až v prostred sviatkov vystúpil Ježiš do chrámu a učil. Židia sa divili a hovorili. Ako to, že sa tak dobre vyzná v knihách, keď sa neučil? Moje učenie nie je moje, ale toho, ktorý ma poslal. Kto chce plniť jeho vôľu, pozná, či je to učenie z Boha, alebo či hovorím len sám zo seba. Kto hovorí sám zo seba, hľadá vlastnú slávu. Ale kto hľadá slávu toho, ktorý ho poslal, ten je pravdivý. A neprávosti v ňom niet. Nedal vám Mojžiš zákon. A nik z vás zákon neplní. Prečo ma chcete zabiť? Si posadnutý zlým duchom, kto ťa chce zabiť? Jeden skutok som urobil. A všetci sa čudujete. Pretože vám Mojžiš dal obriezku, hoci ona nie je od Mojžiša, ale od otcov, obrezujete človeka aj v sobotu. Ak teda človek prijíma obriezku aj v sobotu, aby sa neporušil Mojžišov zákon, prečo sa hneváte na mňa, že som v sobotu uzdravil celého človeka? Nesúďte podľa zdania, ale súďte spravodlivo. Niektorí Jeruzalemčania hovorili, pozrite sa, nie je to ten, čo ho chcú zabiť? Pozrite, hovorí verejne a nič mu nevravia. Vari sa už aj poprední muži presvedčili, že on je Mesiáš. Lenže o tomto vieme, odkiaľ je. Ale keď príde Mesiáš, nik nebude vedieť, odkiaľ je. A Ježiš učil v chráme a zvolal. Aj ma poznáte, aj odkiaľ som viete. A neprišiel som sám od seba a pravdivý je ten, ktorý ma poslal. A vy ho nepoznáte, ja ho poznám, lebo som od neho a on ma poslal. Potom ho chceli chytiť. Ale nik nepoložil naň ruky, lebo ešte neprišla jeho hodina. Mnohí zo zástupu v neho uverili. Keď príde Mesiáš, varí urobí viac znamení, ako spravil tento? Farizei sa dopočuli, že si zástup o ňom toto pošuškáva. Preto veľkňazi a farizei poslali sluhov, aby ho chytili.
Ešte chvíľku som s vami. Potom pôjdem k tomu, ktorý ma poslal. Budete ma hľadať a nenájdete ma. A kde som ja, tam vy prísť nemôžete. Poprední muži si hovorili medzi sebou. Kam to chce ísť, že ho my nenájdeme? Chce vari odísť do gréckej diaspory a učiť Grékov. Čo je to za reč, čo hovorí? Budete ma hľadať a nenájdete ma. Kde som ja, tam vy prísť nemôžete. Ako to myslel? V posledný veľký deň sviatkov Ježiš vstal a zvolal. Ak je niekto smedný a verí vo mňa, nech príde ku mne a nech pije. A ako hovorí písmo, z jeho vnútra potečú prúdy živej vody. To povedal Ježiš o duchu, ktorého mali dostať tí, čo v neho uverili. Lebo ešte nebolo ducha, pretože Ježiš ešte nebol oslávený. Keď ľudia počuli tieto slová, niektorí zo zástupu hovorili. Toto je naozaj prorok, ktorý má prísť. Vari príde Mesiáš z Galilei. Písmo predsa hovorí, Mesiáš príde z Dávidovho potomstva, z mestečka Betlehem, odkiaľ bol Dávid. A tak nastala pre neho v zástupe roztržka. Niektorí ho chceli chytiť, ale nik naň nepoložil ruky. Sluhovia sa vrátili k veľkňazom a farizejom a oni sa ich pýtali. Prečo ste ho nepriviedli? Ešte nikdy tak človek nehovoril. Aj vy ste sa dali zviesť. Vari v neho uveril niektorý z popredných mužov alebo farizejov? A tento zástup, ktorý nepozná zákon, je prekliatý. Jeden z nich, Nikodém, ten, čo predtým prišiel k Ježišovi, im povedal. Odsúdi náš zákon nejakého človeka prv, ako by ho najskôr vypočul, ako by zistil, čo urobil. Ale nie si aj ty z Galilei. Skúmaj písmo a uvidíš, že z Galilei prorok nepovstane. A všetci sa vrátili domov. Ale Ježiš odišiel na Olivovú horu. Zavčas ráno sa vrátil do chrámu. A všetok ľud sa hrnul k nemu. Sadol si a učil ich. Tu zákonníci a farizeji priviedli ženu pristihnutú pri cudzoložstve. Postavili ju do prostriedku a povedali Ježišovi. Učiteľ! Túto ženu pristihli priamo pri cudzoložstve. Mojžiš nám v zákone nariadil takéto ženy ukameňovať na smrť. Čo povieš ty? To hovorili, aby ho pokúšali a mohli ho obžalovať. Ale Ježiš iba prstom písal po zemi. A keď sa ho neprestávali vypytovať, vzpriamil sa a povedal im. Ktorý z vás je bez hriechu, nech prvý hodí do nej kameň. A znovu sa zohol a písal po zemi. Ako to ľudia počuli, jeden po druhom, počnúť staršími, sa vytrácali. Ježiš zostal sám so ženou, čo stála v prostriedku. Znova sa vzpriamil. Žena, kde sú?
Nik z nich ťa neodsúdil? Nik, pane. Potom ani ja ťa neodsudzujem. Choď. A už viac nehraš. Ježiš zasa povedal ľuďom. Ja som svetlo sveta. Kto mňa nasleduje, nebude viac chodiť vo tmách. Vydávaš svedectvo o sebe len ty sám. Tvoje svedectvo nie je pravdivé. Hoci vydávam svedectvo o sebe iba ja sám, moje svedectvo je pravdivé, lebo viem, odkiaľ som prišiel a kam idem. Vy však neviete, odkiaľ prichádzam ani kam idem. Vy súdite podľa tela. Ja nesúdim nikoho. A ak aj súdim, môj súd je pravdivý. Lebo nie som sám, ale ja a Otec, ktorý ma poslal. A vo vašom zákone je napísané, že svedectvo dvoch ľudí je pravdivé. Ja sám vydávam svedectvo o sebe a vydáva o mne svedectvo aj Otec, ktorý ma poslal. A kde je tvoj Otec? Nepoznáte mňa ani môjho Otca. Keby ste poznali mňa, poznali by ste aj Otca. Tieto slová povedal Ježiš, keď učil v chráme. A nik ho nechytil, lebo ešte neprišla jeho hodina. Odchádzam a vy ma budete hľadať, ale zomriete vo svojom hriechu. Kam idem ja, tam vy prísť nemôžete. Kam idem ja, tam vy prísť nemôžete. Znamená to, že sám seba zabije. Vy ste z dola, z tohto sveta, ale ja som z hora. Vy ste z tohto sveta, ja nie som z tohto sveta. Preto som vám povedal, že zomriete vo svojich hriechoch. Lebo ak neuveríte, že ja som, tak zomriete vo svojich hriechoch. Vrav, kto si ty? Od počiatku to, čo vám hovorím. Mám o vás veľa čo povedať a mám dôvod vás súdiť. Ale ten, ktorý ma poslal, je pravdivý. A ja hovorím to, čo som počul od neho. Nerozumeli, že Ježiš im hovorí o Otcovi. Keď vyzdvihnete Syna človeka, poznáte, že ja som. A že nič nerobím sám od seba. Ale hovorím len tak, ako ma naučil môj Otec. A ten, ktorý ma poslal, je so mnou. Nenechal ma samého. Lebo ja vždy robím, čo sa páči jemu. Keď to Ježiš hovoril, mnohí uverili v neho. Ak ostanete v mojom slove, budete naozaj mojimi učeníkmi. Poznáte pravdu a pravda vás vyslobodí. Sme Abrahámovo potomstvo. Nikdy sme nikomu neotročili. Akože hovoríš, budete slobodní. Hovorím vám, každý, kto pácha hriech, je otrok. A otrok neostáva v dome navždy. Navždy ostáva iba syn. Až keď vás syn vyslobodí, budete naozaj slobodní. Viem, že ste Abrahámovo potomstvo a chcete ma zabiť, lebo sa moje slovo vo vás neujíma. Ja hovorím o tom, čo som videl u otca. Aj vy robíte to, čo ste počuli od otca. Našim otcom je Abraham! Keby ste boli Abrahámovými deťmi, robili by ste skutky Abrahámove. No vy ma chcete zabiť. Človeka, ktorý vám povedal pravdu, čo počul od Boha, to Abraham nerobil. Vy robíte skutky svojho otca. My sme sa nenarodili z osmilstva. Máme len jedného otca, Boha. Keby bol vašim otcom Boh, milovali by ste ma, lebo ja som z Boha vyšiel a od neho prichádzam. Neprišiel som sám od seba, ale on ma poslal. Prečo nechápete moju reč? Pretože nemôžete počuť moje slovo? Ste deti diabla, on je vašim otcom a vy chcete plniť túžby svojho otca. On bol vrahom už od počiatku a nikdy nezotrval v pravde, pretože v ňom pravdy niet.
Keď luhá, hovorí zo seba, lebo je luhár a otec lži. Ale ja hovorím pravdu. A práve preto mi neveríte. Kto z vás ma môže usvedčiť z hriechu? Prečo mi neveríte, keď vám hovorím pravdu? Ten, kto je z Boha, počúva Božie slová. Vy ale moje slová nepočúvate, lebo nie ste z Boha. Nehovoríme dobre, že si Samaritán a že si posadnutý zlým duchom? Ja nie som posadnutý zlým duchom. Ctím si otca, ale vy ma znevažujete. Ja nehľadám svoju slávu. Ale je niekto iný, kto ju hľadá a súdi. A hovorím vám, kto zachová moje slovo, neuvidí smrť na veky. Už vieme, že si posadnutý zlým duchom. Abraham zomrel, aj proroci zomreli. A ty hovoríš, kto zachová moje slovo, neukúsi smrť na veky. Náš otec Abraham zomrel. Si azda väčší ako náš otec Abraham. Aj všetci proroci pomreli. Kým sa vlastne robíš? Ak sa oslavujem ja sám, moja sláva nestojí za nič. Ale oslavuje ma môj otec, o ktorom vy hovoríte, že je váš Boh. Vy ho nepoznáte, ale ja ho poznám. Keby som povedal, nepoznám ho, bol by som luhár, ale poznám ho a jeho slovo zachovávam. Váš otec Abraham zaplesal, že uvidí môj deň. I videl a zaradoval sa. Ešte nemáš ani 50 rokov a videl si Abraháma. Veru, hovorím vám. Prv, ako bol Abraham, ja som. Na to zdvihli kamene a chceli ich hádzať do neho. Je posadnutý! Chyťte ho! Je to bohorúhač! Ukameňovač! Ukameňujte ho! Ukameňujte ho! Ukameňujte! Poďte! Poďte! Ukameňovač! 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 Ale Ježiš sa skryl a vyšiel z chrámu. Tadiaľ! Ako šiel, videl Ježiš človeka, ktorý bol od narodenia slepý. Rabi, kto zhrešil, že sa narodil slepý? On sám? Alebo jeho rodičia? Preto nie je slepý. Nezhrešil ani on, ani jeho rodičia. Ale majú sa na ňom zjaviť Božie skutky. Dokiaľ je ešte deň, musíme konať skutky toho, ktorý ma poslal. Blíži sa noc, keď nikto nebude môcť pracovať. Kým som na svete, som svetlo sveta. Keď to Ježiš povedal, napľul na zem a urobil zo sliny blato. Blatom mu potrel oči. Choď, umy sa v rybníku Siloé. To v preklade znamená poslaný.
Muž šiel, umyl si tvár a vrátil sa vidiaci. Susedia a tí, čo ho predtým vídali žobrať, hovorili: Nie je to ten, čo tu sedával a žobral? Áno, je to on. A to nie je on, len sa mu podobá. Ja som to. Ako to, že sa ti otvorili oči? Človek, ktorý sa volá Ježiš, urobil blato, potrel mi oči a povedal mi: choď k Siloe a umy sa. Išiel som teda, umyl som sa a odtedy vidím. A kde je? To neviem. Toho, čo bol predtým slepý, zaviedli k farizejom. Ale v ten deň, keď Ježiš urobil blato a otvoril mu oči, bola práve sobota. Preto sa ho aj farizeji pýtali, ako to, že vidí. Ten muž mi priložil na oči blato. Umyl som sa a odvtedy vidím. Ako to ten človek urobil? Nie je od Boha, lebo nezachováva sobotu. Ako môže hriešny človek robiť takéto znamenia? A rozštiepili sa. Ty si ten, komu otvoril oči. Čo hovoríš o ňom ty? Je to prorok. Farizeji však neverili, že bol slepý a teraz vidí. Zavolali si jeho rodičov a opýtali sa ich. Je to váš syn? A hovoríte, že sa narodil slepý? Ako je možné, že teraz vidí? Vieme, že je to náš syn a že sa narodil slepý. Ale ako je možné, že teraz vidí, to nevieme. Ani nevieme, kto mu otvoril oči. Jeho sa spýtajte. Má svoje roky, nech teda hovorí sám za seba. Jeho rodičia hovorili tak preto, že sa báli popredných mužov. Tí sa už totiž uzniesli, že každý, kto by Ježiša uznal za Mesiáša, má byť vylúčený zo synagógy. Preto jeho rodičia povedali: má svoje roky, jeho sa spýtajte. Farizeji teda znovu zavolali človeka, čo bol predtým slepý. Prisahaj pred Bohom, že hovoríš pravdu. My totiž vieme, že ten človek je hriešnik. Či je ten muž hriešnik, to neviem. Ale jedno viem. Bol som slepý. A teraz vidím. Čo s tebou urobil? Ako ti otvoril oči? Už som vám povedal, ale nepočuli ste. Prečo to chcete počuť znova? Chcete sa aj vystať jeho učeníkmi? Vynadali mu a povedali: to ty si jeho učeník. Lenže my sme Mojžišovi učeníci a vieme, že Mojžišovi hovoril Boh. Ale o tomto mužovi nevieme ani to, odkiaľ je. Práve to je čudné. Vy ani neviete, odkiaľ je, a mne otvoril oči. Všetci vieme, že hriešnikov Boh nevyslyší, ale vyslyší toho, kto si Boha ctí a plní jeho vôľu. Od vekov nebolo počuť, že by bol niekto otvoril oči slepému človeku. Keby nebol od Boha, nemohol by nič také urobiť. Ty si sa celý narodil v hriechoch. A nás poučaš? Nás? A vyhnali ho von. Ježiš sa dopočul, že ho vyhnali. Vyhľadal ho a opýtal sa ho: ty veríš v syna človeka? A kto je to, pane, aby som v neho uveril? Už si ho videl. Hovorí s tebou. Áno, pane, verím. A kláňal sa Ježišovi. Súdiť som prišiel na tento svet, aby tí, čo nevidia, videli. A tí, čo vidia, aby oslepli.
Počuli to farizeji, čo boli pri ňom, a povedali mu: Tovari, znamená, že aj my sme slepí. Keby ste boli slepí, nemali by ste hriech. Vy však hovoríte, vidíme. A tak váš hriech ostáva. Hovorím vám, kto nevchádza do ovčinca bránou, ale prelieza inokade, je zlodej a zbojník. Kto vchádza bránou, je pastier oviec, tomu vrátnik otvára. A ovce počúvajú jeho hlas. On volá svoje ovce po mene a vyvádza ich. Keď ich všetky vyženie, kráča pred nimi a ovce idú za ním, lebo poznajú jeho hlas. Za cudzím nikdy nepôjdu. Naopak, ujdú od neho, lebo cudzí hlas nepoznajú. Ježiš im to povedal takto obrazne, ale oni nepochopili, čo im chcel povedať. Preto im Ježiš znova vravel: Hovorím vám, ja som brána k ovciam. Všetci, čo prišli predo mnou, sú zlodeji, ale ovce ich nepočúvali. Ja som brána. Kto vojde cez mňa, bude spasený. Bude vchádzať i vychádzať a nájde pastvu. Zlodej prichádza len, aby kradol, zabíjal a ničil. Ja som prišiel, aby mali život a aby ho mali hojnejšie. Ja som dobrý pastier. Dobrý pastier položí svoj život za ovce. Nájomník a ten, čo nie je pastierom, opúšťa svoje ovce a uteká, keď vidí prichádzať vlka, a vlk ich trhá a rozháňa. Veď je nádeník a nezáleží mu na ovciach. Nepostará sa o ne. Ja som dobrý pastier. Poznám svoje a moje poznajú mňa. Ako mňa pozná otec a ja otca. Aj svoj život za ne položím. Mám aj iné ovce, ktoré nie sú z tohto ovčinca. Aj tie musím priviesť a budú počuť môj hlas. A bude jedno stádo a jeden pastier. Otec ma preto miluje, že ja dávam svoj život a zase si ho vezmem. Nikto mi môj život neberie. Ja ho dávam sám od seba. Mám moc dať ho a mám moc zase si ho vziať. Taký príkaz som dostal od môjho otca. Pre tieto slová znova nastala medzi Židmi roztržka. Je posadnutý zlým duchom! Je šialený! Prečo ho vôbec počúvate? To nie sú reči posadnutého zlým duchom. Vary môže zlý duch otvárať oči slepým! Bola zima. V Jeruzaleme boli práve sviatky posvetenia chrámu. Ježiš sa prechádzal v chráme v Šalamúnovom stĺporadí. Tam ho obstúpili Židia a hovorili mu: Dokedy nás chceš držať v neistote? Ak si Mesiáš, povedz nám to otvorene. Už som vám povedal, ale neveríte. Svedčia o mne skutky, ktoré konám v mene svojho otca. Ale vy neveríte, lebo nie ste z mojich oviec. My ti neveríme! Neveríme! Moje ovce počúvajú môj hlas. Ja ich poznám a oni idú za mnou. Ja im dávam večný život, nezahynú nikdy. A nik mi ich nevytrhne z ruky. Môj otec, ktorý mi ich dal, je väčší od všetkých. A nik ich nemôže otcovi vytrhnúť z ruky. Ja a otec sme jedno. Židia znova zdvihli kamene a chceli ho kameňovať. Ukázal som vám veľa dobrých skutkov, tak ako ma poveril otec. Pre ktorý z nich ma kameňujete? Nekameňujeme ťa za dobrý skutok, ale za tvoje rúhanie, pretože hoci si človek, robíš sa Bohom. A nie je napísané vo vašom zákone. Ja som povedal, ste Bohmi a písmo predsa nemožno zrušiť.
Nuž ak nazval Bohmi tých, ktorým bolo dané Božie slovo, prečo vy hovoríte tomu, ktorého otec posvetil a poslal na svet? Prečo mu hovoríte, rúhaš sa za to, že som povedal, som Boží syn? Nemusíte mi veriť, ak nekonám skutky môjho otca, ale ak ich konám. Keď už nechcete veriť mne, verte aspoň tým skutkom. Verte im, aby ste poznali, aby ste vedeli, že vo mne je otec a ja v otcovi. Ukameňujte ho! Preto ho zasa chceli chytiť. Ale on odišiel. Znova prekročil Jordán a vrátil sa na miesto, kde Ján predtým krstil. Tam zostal. Mnohí prichádzali za ním a hovorili si, Ján síce neurobil nejaké znamenie, ale všetko, čo Ján povedal o tomto mužovi, je pravda. A mnohí tam uverili v neho. Bol chorý istý Lazár z Betánie, z dediny Márie a jej sestry Marty. Bola to tá Mária, čo pomazala pána voňavým olejom a poutierala mu nohy svojimi vlasmi. Jej brat Lazár bol chorý. Preto Ježišovi sestry poslali odkaz. Pane, ten, ktorého miluješ, je chorý. Keď to Ježiš počul, povedal, táto choroba nie je na smrť, ale na Božiu slávu, aby ňou bol oslávený Boží syn. Ježiš mal rád Martu, jej sestru a Lazára. Keď teda počul, že je chorý, zostal ešte 2 dni na mieste, kde bol. Až potom povedal učeníkom, poďme znova do Judei. Rabi, len nedávno ťa Židia chceli ukameňovať. A zasa tam ideš? Nemá deň 12 hodín. Kto chodí vo dne, nepotkne sa, lebo vidí svetlo tohto sveta. Ale kto chodí v noci, potkne sa, lebo v ňom nie je svetla. Náš priateľ Lazár spí. Ale idem ho zobudiť. Pane, ak spí, tak ozdravie. Ježiš hovoril o jeho smrti a oni si mysleli, že hovorí o spánku. Vtedy im Ježiš povedal otvorene. Lazár zomrel. Čože? Lazár zomrel? A kvôli vám sa radujem, že som tam nebol, aby ste uverili. Poďme k nemu. Tomáš, nazývaný Didymus, povedal ostatným učeníkom. Poďme aj my s Ježišom a umrime s ním. Keď Ježiš prišiel do Betánie, dozvedel sa, že Lazár je už 4 dni v hrobe. Betánia bola pri Jeruzaleme vzdialená asi 15 stadií a tak prišlo k Marte a Márii veľa ľudí potešiť ich v žiali za bratom. Keď Marta počula, že prichádza Ježiš, išla mu naproti. Mária zostala doma. Pane, keby si tu bol býval, môj brat by nebol umrel. Ale aj teraz viem, že o čokoľvek Boha poprosíš, Boh ti to dá. Tvoj brat vstane z mŕtvych. Viem, že vstane v posledný deň pri skriesení. Ja som vzkriesenie a život. Kto verí vo mňa, bude žiť, aj keď umrie. A nik, kto žije a verí vo mňa, neumrie na veky. Veríš tomu? Áno, pane. Ja som uverila, že ty si Mesiáš. Boží syn, ktorý mal prísť na svet.
ako to povedala, odišla. Zavolala svoju sestru Máriu a potichu jej vravela. Učiteľ je tu. A volá ťa. Len čo to Mária počula, vstala a šla k nemu. Ježiš totiž ešte nevošiel do dediny, ale bol stále na mieste, kde mu Marta vyšla naproti. Keď Židia, čo boli s ňou v dome a potešovali ju, videli, že Mária rýchlo vstala a vyšla von, pobrali sa za ňou, lebo si mysleli, ide sa vyplakať k hrobu. Keď Mária prišla tam, kde bol Ježiš, padla mu k nohám. Pane, keby si bol býval tu, môj brat by nebol umrel. Keď Ježiš videl, ako plače, a ako plačú aj Židia, čo s ňou prišli, zachvel sa v duchu a vzrušený sa opýtal. Kde ste ho uložili? Pane, poď sa pozrieť. A Ježiš zaslzil. Židia povedali, hľa, ako ho miloval. No niektorí z nich hovorili, a nemohol ten, čo otvoril oči slepému, urobiť, aby tento nezomrel? Ježiš sa znova zachvel a pristúpil k hrobu. Bola to jaskyňa, uzavretá kameňom. Odvaľte kameň. Pane, už páchne. Veď už je 4 dní v hrobe. Nepovedal som ti, že ak uveríš, uvidíš Božiu slávu. Odvalili teda kameň. Ježiš pozdvihol oči k nebu a povedal. Otče, ďakujem ti, že si ma vypočul. A ja som vedel, že ma vždy počuješ. Ale hovorím to kvôli ľudu, čo tu stojí. Aby uverili, že si ma ty poslal. Keď to povedal, zvolal veľkým hlasom. Poď von! Lazár! A mŕtvy vyšiel. Nohy a ruky mal ovinuté plátnom. Tvár obviazanou šatkou. Porozvezujte ho a nechajte ho odísť. Mnohí z tých Židov, čo prišli k Márii a videli, čo urobil, uverili v neho. No niektorí z nich odišli k farizejom a rozpovedali im, čo Ježiš urobil. Veľkňazi a farizeji zvolali veľradu a hovorili, čo budeme robiť. Tento človek robí mnohé znamenia. Ak ho necháme tak, uveria v neho všetci. Prídu Rimania a zničia nám i toto miesto, i národ. Ale jeden z nich, Kajfáš, ktorý bol veľkňazom toho roka, povedal. Vy neviete nič.
Neuvedomujete si, že je pre vás lepšie, ak zomrie jeden človek za ľud a nezahynie celý národ? Toto však nepovedal sám od seba, ale ako veľkňaz toho roka prorokoval, že Ježiš má zomrieť za národ a nie len za národ, ale aj preto, aby zhromaždil vedno rozptýlené Božie deti. A od toho dňa boli rozhodnutí, že Ježiša zabijú. Preto už Ježiš nechodil verejne medzi Židmi, ale odišiel odtiaľ do kraja blízko púšte, do mesta zvaného Efraim, a tam sa zdržiaval s učeníkmi. Blízko bola židovská Veľká noc a mnohí z toho kraja vystupovali pred Veľkou nocou do Jeruzalema, aby sa očistili. Hľadali aj Ježiša. A ako stáli v chráme, navzájom si vraveli: čo myslíte, príde na sviatky? Ale veľkňazi a farizei vydali nariadenie, že každý, kto sa dozvie, kde je, má to oznámiť, aby ho mohli chytiť. Šesť dní pred Veľkou nocou prišiel Ježiš do Betánie, kde býval Lazár, ktorého vzkriesil z mŕtvych. Pripravili mu tam hostinu. Marta obsluhovala a Lazár bol jedným z tých, čo s Ježišom stolovali. Ale Mária vzala libru pravého vzácného nardového oleja, pomazala ním Ježišove nohy a poutierala mu ich svojimi vlasmi. A dom sa naplnil vôňou oleja. Tu jeden z jeho učeníkov, Judáš Iškariotský, ktorý ho mal zradiť, povedal: a prečo nepredali tento olej aspoň za 300 denárov, ha? A peniaze nerozdali chudobným. Lenže to nepovedal, pretože mu šlo o chudobných, ale že bol zlodej. Mal mešec a nosil to, čo doň vkladali. Nechaj ju. Nech olej zachová na deň môjho pohrebu. Veď chudobných máte vždy medzi sebou. Ale mňa nemáte vždy. Tam je, v dome! Mesiáš! Veľké množstvo Židov sa dozvedelo, že je tam. A prišli nielen kvôli Ježišovi, ale aby videli aj Lazára, ktorého vzkriesil z mŕtvych. A veľkňazi sa rozhodli, že zabijú aj Lazára, lebo preň mnohí Židia odchádzali a uverili v Ježiša. Na druhý deň sa veľký zástup, čo prišiel na sviatky, dopočul, že Ježiš prichádza do Jeruzalema. Nabrali palmových ratolestí, vyšli mu v ústrety a volali: Hosanna! Požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom, kráľ Izraela. Ježiš si našiel osliadko a sadol si naň, ako je napísané: neboj sa, dcéra Sionská, hľa, tvoj kráľ prichádza, sediaci na mláďati oslice. Jeho učeníci tomu ešte nerozumeli. Ale keď bol Ježiš oslávený, spomenuli si, že to bolo o ňom napísané a že mu to ľudia urobili. Zástup, ktorý s ním bol, keď vyvolal z hrobu Lazára a vzkriesil ho z mŕtvych, vydával o tom svedectvo. A zástupy mu vyšli v ústrety, lebo počuli, že urobil toto znamenie.
Vtedy si farizeji hovorili: Vidíte, že proti nemu nič nezmôžete. Hľaďte, celý svet ide za ním. Niektorí z tých, čo sa cez sviatky prišli do Jeruzalema kláňať Bohu, boli Gréci. Pristúpili k Filipovi, ktorý bol z galilejskej Betsaidy, a prosili ho: Pane, chceli by sme vidieť Ježiša. Filip šiel a povedal to Ondrejovi. Ondrej a Filip to išli povedať Ježišovi a on im odpovedal: Nadišla hodina, aby bol syn človeka oslávený. Hovorím vám, ak pšeničné zrno nepadne do zeme a neodumrie, ostane samo. Ale ak odumrie, prinesie veľkú úrodu. Kto miluje svoj život, stratí ho. A kto svoj život nenávidí na tomto svete, zachráni si ho pre večný život. Ak mi niekto slúži, nech ma nasleduje. A kde som ja, tam bude aj môj služobník. Kto bude mne slúžiť, toho poctí Otec. Teraz je moja duša vzrušená. Čo mám povedať? Otče, zachráň ma pred touto hodinou. Ale práve pre túto hodinu som prišiel. Otče, osláv svoje meno. A z neba zaznel hlas: Už som oslávil a ešte oslávim. Zástup, ktorý tam stál a počul to, hovoril, že zahrmel. Iní vraveli, anjel s ním hovoril. Nie kvôli mne zaznel tento hlas, ale kvôli vám. Teraz je súd nad týmto svetom. Teraz bude knieža tohto sveta vyhodené von a ja až budem vyzdvihnutý od zeme. Všetkých pritiahnem k sebe. To povedal, aby naznačil, akou smrťou zomrie. My sme zo zákona počuli, že Mesiáš ostane na veky. A ty hovoríš, že syn človeka musí byť vyzvihnutý. Kto je syn človeka? Ešte chvíľku je svetlo medzi vami. Choďte, dokiaľ máte svetlo, aby vás nezastihla tma. Lebo kto chodí po tme, nevie, kam ide. Dokiaľ máte svetlo, verte v svetlo, aby ste zostali synmi svetla. Toto Ježiš povedal, potom odišiel a skryl sa pred nimi. Hoci pred nimi robil také znamenia, neverili v neho, aby sa splnilo slovo, ktoré povedal prorok Izaiáš. Pane, kto uveril tomu, čo sme hlásali? A Pánovo rameno sa komu zjavilo? Aj preto nemohli uveriť, lebo Izaiáš ešte povedal: Boh im oslepil oči a zatvrdil im srdce, aby očami nevideli a srdcom nechápali a neobrátili sa, aby som ich nemohol uzdraviť. Toto povedal Izaiáš, lebo videl Ježišovu slávu a hovoril o ňom. A predsa aj mnohí poprední muži uverili v neho, ale pre farizejov sa nepriznali k tomu, aby ich nevylúčili zo synagógy, lebo ľudskú slávu
mali radšej ako Božiu slávu. Ježiš zvolal. Kto verí vo mňa, nie vo mňa verí, ale v toho, ktorý ma poslal. Kto vidí mňa, vidí toho, ktorý ma poslal. Ja som prišiel na svet ako svetlo, aby nik, kto verí vo mňa, neostal vo tmách. Ak niekto počúva moje slová a nezachováva ich, ja ho nesúdim. Lebo som neprišiel svet súdiť, ale svet spasiť. Kto mnou pohrda a neprijíma moje slová, má svojho sudcu. Slovo, ktoré som hovoril, bude ho súdiť v posledný deň. Lebo ja som nehovoril sám zo seba. Ale Otec, ktorý ma poslal, ten mi prikázal, čo mám povedať. A viem, že jeho príkaz je večný život. Čo teda hovorím, hovorím tak, ako mi povedal Otec. Choď a priveď ho. Bolo pred veľkonočnými sviatkami. Ježiš vedel, že nadišla jeho hodina odísť z tohto sveta k Otcovi. A pretože miloval svojich, čo boli na svete, miloval ich až do krajnosti. Ježiš večeral so svojimi učeníkmi. Diabol už vnúkol Judášovi, synovi Šimona Iškariotského, aby Ježiša zradil. Ježiš vedel, že mu dal Otec do rúk všetko, že od Boha vyšiel a k Bohu odchádza. Vstal od stola, zobliekol si odev, vzal plátennú zásteru a prepásal sa. Potom nalial vody do umývadla a začal umývať učeníkom nohy a utierať zásterou, ktorou bol prepásaný. Tak prišiel k Šimonovi Petrovi a on mu povedal. Pane, ty mi chceš umývať nohy? Teraz ešte nechápeš, čo robím, ale neskôr pochopíš. Nikdy. Nikdy mi nebudeš umývať nohy. Ak ti neumýjem nohy, nebudeš mať podiel so mnou. Pane, tak potom, nielen nohy, umý mi aj ruky a hlavu. Kto sa okúpal, potrebuje si umyť už len nohy. A je celý čistý. Nič okrem nôh. A vy ste čistí. Ale nie všetci. Ježiš vedel, kto ho zradí. Preto povedal, vy ste čistí, ale nie všetci. Keď učeníkom umyl nohy a obliekol si odev, znova si sadol k stolu a povedal im. Chápete, čo som vám urobil? Vy ma oslovujete učiteľ a pane. A dobre hovoríte, lebo to som. Keď som teda ja, pán a učiteľ, umyl nohy vám, aj vy si máte jeden druhému nohy umývať. Dal som vám príklad, aby ste aj vyrobili, ako som ja urobil vám.
Hovorím vám, sluha nie je väčší ako jeho pán, ani posol nie je väčší ako ten, kto ho poslal. Keď to viete, ste blahoslavení, ak podľa toho aj konáte. Nehovorím o všetkých. Ja viem, koho som si vyvolil. Ale splní sa písmo, ten, kto je môj chlieb, proti mne vystúpil. Hovorím vám to skôr, ako sa to stane. Aby ste uverili, keď sa to stane, že ja som. Hovorím vám, kto prijíma toho, koho ja pošlem, mňa prijíma. A kto prijíma mňa, prijíma toho, ktorý ma poslal. Ešte niečo. Keď to Ježiš povedal, zachvel sa v duchu a vyhlásil. Hovorím vám, jeden z vás ma zradí. Učeníci sa pozerali jeden na druhého v rozpakoch, o kom to hovorí. Jeden z jeho učeníkov, ten, ktorého Ježiš miloval, bol celkom pri Ježišovej hrudi. Šimon Peter mu dal znamenie. Kto je to, o kom hovorí? On sa naklonil k Ježišovej hrudi a spýtal sa. Pane, kto je to? Ten, komu podám namočenú smytku. Ten to je. Namočil smytku chleba a dal ju Judášovi, synovi Šimona Iškariotského. A hneď po tej smytke vošiel do neho Satan. Čo chceš urobiť? Urob čo najskôr. Ale nik zo stolujúcich nerozumel, prečo mu to povedal. Judáš mal mešec, preto si niektorí mysleli, že mu Ježiš povedal nakúp, čo budeme potrebovať na sviatky. Alebo aby dal niečo chudobným. Judáš vzal smytku a hneď vyšiel von. A bola noc. Keď Judáš vyšiel, Ježiš povedal. Teraz je syn človeka oslávený. A v ňom je oslávený Boh. A keď je Boh oslávený v ňom, aj Boh jeho v sebe oslávi. A čo skoro ho oslávi? Deti moje, ešte chvíľku som s vami. Budete ma hľadať, ale ako som povedal Židom, aj vám teraz hovorím. Kam ja idem, tam vy nemôžete. Nové prikázanie vám dávam. Aby ste sa milovali navzájom. Aby ste sa aj vy vzájomne milovali, ako som ja miloval vás. Podľa toho spoznajú všetci, že ste moji učeníci. Kam ideš, pane? Kam ja idem, tam teraz za mnou ísť nemôžeš. No pôjdeš za mnou neskôr. Pane, prečo nemôžem ísť za tebou teraz? Aj život položím za teba. Aj život položíš za mňa. Mhm. Veru, veru, hovorím ti. Nezaspieva kohút, kým a tri razy nezaprieš. Nech sa vám srdce nevzrušuje. Veríte v Boha. Verte aj vo mňa.
V dome môjho otca je mnoho príbytkov. Keby to tak nebolo, bol by som vám povedal, že vám idem pripraviť miesto. Keď odídem a pripravím vám miesto, zase prídem a vezmem vás k sebe, aby ste boli tam, kde som ja. A cestu, kam idem, poznáte. Pane, my predsa nevieme, kam ideš. Ako môžeme poznať cestu? Ja som cesta, pravda a život. Nik nepríde k Otcovi iba cezo mňa. Ak poznáte mňa, budete poznať aj môjho Otca. Už teraz ho poznáte a videli ste ho. Pane, ukáž nám Otca. A to nám postačí. Filip, toľký čas som s vami. A nepoznáš ma. Kto vidí mňa, vidí Otca a ty hovoríš, ukáž nám ho. Neveríš, že ja som v Otcovi a Otec vo mne? Slová, ktoré vám hovorím, nehovorím sám zo seba. Ale Otec, ktorý ostáva vo mne, koná svoje skutky. Verte mi, že ja som v Otcovi a Otec vo mne. Ak nie pre iné, aspoň pre tie skutky mi verte. Hovorím vám, aj ten, kto verí vo mňa, bude konať skutky, aké ja konám, ba bude konať ešte väčšie, lebo ja idem k Otcovi. A urobím všetko, o čo budete prosiť v mojom mene, aby bol Otec oslávený v Synovi. Ak ma budete prosiť o niečo v mojom mene, ja to urobím. Ak ma milujete, budete zachovávať moje prikázania. A ja poprosím Otca a On vám dá iného tešiteľa, aby zostal s vami na veky. Ducha pravdy, ktorého svet nemôže prijať, lebo ho nevidí ani nepozná. No vy ho poznáte, veď ostáva u vás a bude vo vás. Nenechám vás ako siroty. Prídem k vám. Ešte chvíľku a svet ma už neuvidí, ale vy ma uvidíte. Lebo ja žijem a aj vy budete žiť. V ten deň spoznáte, že ja som vo svojom Otcovi, vy vo mne a ja vo vás. Kto má moje prikázanie a zachováva ich, ten ma miluje. A kto miluje mňa, toho bude milovať môj Otec. Aj ja ho budem milovať. A zjavím mu seba samého. Júda, nie ten Iškariotský, sa ho spýtal. Pane, ako to, že seba chceš zjaviť len nám a svetu nie? Kto ma miluje, bude zachovávať moje slovo a Otec ho bude milovať. Prídeme k nemu a urobíme si u neho príbytok. Kto ma nemiluje, nezachováva moje slová. A slovo, ktoré počujete, nie je moje, ale Otca, ktorý ma poslal. Toto som vám povedal, kým som ešte u vás. Ale Tešiteľ, Duch Svätý, ktorého pošle Otec v mojom mene, naučí vás všetko a pripomenie vám všetko, čo som vám povedal. Pokoj vám zanechávam, svoj vlastný pokoj vám dávam, ale nedávam, ako dáva svet. Nech sa vám srdce nevzrušuje. Počuli ste, čo som vám povedal. Odchádzam a znova prídem k vám. Keby ste ma milovali, radovali by ste sa, že idem k Otcovi, lebo je väčší ako ja. A povedal som vám to teraz, skôr ako sa to stane, aby ste uverili, keď sa to naozaj stane. Už s vami nebudem veľa hovoriť, lebo prichádza knieža sveta. Nado mnou nemá nejakú moc, ale svet má poznať, že milujem Otca a robím, ako mi prikázal Otec. A teraz vstaňte. Poďme odtiaľto. Ja som pravý vinič a môj Otec je vinohradník. On každú ratolesť, ktorá na mne neprináša ovocie, odrezáva a každú, ktorá ovocie prináša, čistí, aby prinášala viac ovocia. Vy ste už čistí pre slovo, ktoré som vám povedal. Ostaňte vo mne. A ja ostanem vo vás.
Ako ratolesť nemôže prinášať ovocie sama od seba, ak neostane na viniči, tak ani vy, ak neostanete vo mne. Ja som vinič. Vy ste ratolesti. Kto ostáva vo mne a ja v ňom, prináša ovocie, lebo bezo mňa nemôžete nič urobiť. Ak niekto neostane vo mne, vyhodia ho von ako ratolesť a uschne. Potom ich pozbierajú, hodia ich do ohňa a zhoria. Ak ostanete vo mne a moje slová ostanú vo vás, proste o čo chcete, splní sa vám to. Môj otec je oslávený tým, že prinášate veľa ovocia a stanete sa mojimi učeníkmi. Ako mňa miluje otec, tak ja milujem vás. Ostaňte v mojej láske. Ak budete zachovávať moje prikázania, ostanete v mojej láske, ako ja zachovávam prikázania svojho otca a ostávam v jeho láske. Toto som vám povedal, aby vo vás bola moja radosť a aby vaša radosť bola úplná. Toto je moje prikázanie. Aby ste sa milovali navzájom, ako som ja miloval vás. Nikto nemá väčšiu lásku ako ten, kto položí svoj život za svojich priateľov. Vy ste moji priatelia, ak robíte, čo vám prikazujem. Už vás nenazývam sluhami, lebo sluha nevie, čo robí jeho pán. Nazval som vás priateľmi, pretože som vám oznámil všetko, čo som počul od otca. Nie vy ste si vyvolili mňa, ale ja som si vyvolil vás. A ustanovil som vás, aby ste išli a prinášali ovocie. A aby vaše ovocie zostalo. Aby vám otec dal všetko, o čo ho budete prosiť v mojom mene. Toto vám prikazujem. Aby ste sa milovali navzájom. Ak vás svet nenávidí, vedzte, že mňa nenávidel prv ako vás. Keby ste boli zo sveta, svet by miloval, čo je jeho. Ale pretože nie ste zo sveta, že som si vás ja vyvolil zo sveta, svet vás nenávidí. Spomeňte si na slovo, ktoré som vám povedal. Sluha nie je väčší ako jeho pán. Ak mňa prenasledovali, budú prenasledovať aj vás. Ak zachovávali moje slovo, budú zachovávať aj vaše. Ale to všetko vám budú robiť pre moje meno. Lebo nepoznajú toho, ktorý ma poslal. Keby som nebol prišiel a nebol im hovoril, nemali by hriech. Ale teraz pre svoj hriech nemajú výhovorku. Kto nenávidí mňa, nenávidí aj môjho otca. Keby som nebol medzi nimi konal skutky, aké nik iný nekonal, nemali by hriech. Ale teraz videli, no znenávideli aj mňa, aj môjho otca. Muselo to tak byť, aby sa splnilo slovo napísané v ich zákone. Nenávideli ma bez príčiny. Keď príde tešiteľ, ktorého vám pošlem od otca, duch pravdy, ktorý vychádza od otca, on o mne vydá svedectvo. Ale aj vy vydávate svedectvo, lebo ste so mnou od začiatku. Toto som vám povedal, aby ste sa nepohoršovali. Vylúčia vás zo synagóg, ba prichádza hodina, keď sa každý, kto vás zabije, bude nazdávať, že tým slúži Bohu. A budú to všetko robiť preto, že nepoznali otca ani mňa. A toto som vám povedal, aby ste si spomenuli, keď príde ich hodina, že som vám to hovoril. Spočiatku som vám o tom nerozprával, lebo som bol s vami. No teraz idem k tomu, ktorý ma poslal. A nik z vás sa ma nepýta, kam idem. Srdce vám len naplnil smútok, že som vám to povedal. No hovorím vám pravdu. Je pre vás lepšie, aby som odišiel. Lebo ak neodídem, tešiteľ k vám nepríde. Ale keď odídem, pošlem ho k vám. Príde miesto mňa. A keď príde on, ukáže svetu, čo je hriech, čo spravodlivosť a čo súd. Hriech je, že neveria vo mňa.
spravodlivosť, že idem k otcovi a už ma neuvidíte. A súd spočíva v tom, že knieža tohto sveta je už odsúdené. Ešte veľa vám mám toho povedať, ale teraz by ste to nezniesli. Keď príde on, duch pravdy, uvedie vás do plnej pravdy, lebo nebude hovoriť sám zo seba, ale bude hovoriť, čo počuje. A zvestuje vám, čo má prísť. On ma oslávi. Všetko, čo má otec, je moje. Preto som povedal, že z môjho vezme a zvestuje vám. Ešte chvíľku a už ma neuvidíte. A zasa chvíľku a uvidíte ma. Niektorí z jeho učeníkov si medzi sebou hovorili, čo nám vlastne vraví. Ako to máme rozumieť? A čo znamená, idem k otcovi? Čo je to, že hovorí ešte chvíľku? Nevieme, čo hovorí. Ježiš spoznal, že sa ho chcú opýtať. Povedal som ešte chvíľku a neuvidíte ma. A zase chvíľku a uvidíte ma. Na to sa ma chcete opýtať? Hovorím vám, vy budete plakať a nariekať a svet sa bude radovať. Budete žialiť, ale váš smútok sa premení na radosť. Keď žena rodí, je skľúčená, lebo prišla jej hodina. No len čo porodí dieťa, už nemyslí na bolesti. Pre radosť, že prišiel na svet človek. Aj vy ste teraz smutní, ale zasa vás uvidím. A vaše srdce sa bude radovať a vašu radosť vám už nikto nevezme. V ten deň sa ma už nebudete na nič opytovať. Veru, hovorím vám, ak budete o niečo prosiť otca v mojom mene, dávam to. Doteraz ste o nič neprosili v mojom mene. Proste a dostanete, aby vaša radosť bola úplná. Toto som vám hovoril v obrazoch. No prichádza hodina, keď vám už nebudem hovoriť v obrazoch. Ale budem vám o otcovi hovoriť otvorené. V ten deň budete prosiť v mojom mene. A nevravím vám, že ja budem prosiť otca za vás. Veď otec sám vás miluje. Lebo vy ste milovali mňa a uverili ste, že som vyšiel od Boha. Vyšiel som od otca a prišiel som na svet. A zasa opúšťam svet a idem k otcovi. Jeho učeníci povedali, teraz už hovoríš otvorene a nehovoríš v obrazoch. Teraz vieme, že vieš všetko a nepotrebuješ, aby sa ťa takto spytoval. Preto veríme, že si vyšiel od Boha. Teraz veríte. Hľa, prichádza hodina, ba už prišla, keď sa rozprchnete. Každý svojou stranou a mňa necháte samého. Ale nie som sám, lebo otec je so mnou. Toto som vám povedal, aby ste vo mne mali pokoj. Vo svete máte súženie, ale dúfajte. Ja som premohol svet. Keď to Ježiš povedal, pozdvihol oči k nebu a hovoril. Oče, nadišla hodina. Osláv svojho syna, aby syn oslávil teba. Tak ako si mu dal moc nad každým telom, aby všetko, čo si dal ty jemu, im darovalo večný život. A večný život je v tom, aby poznali teba, jediného pravého Boha a toho, ktorého si poslal, Ježiša Krista. Ja som ťa oslávil na zemi. Dokončil som dielo, ktoré si mi dal vykonať. A teraz ty, Oče, osláv mňa pri sebe slávou, ktorú som mal u teba skôr, ako bol svet. Zjavil som tvoje meno ľuďom, ktorých si mi dal zo sveta. Tvoji boli a dal si ich mne. A oni zachovali tvoje slovo. Teraz poznali, že všetko, čo si mi dal, je od teba. Lebo slová, ktoré si ty dal mne, ja som dal im. A oni ich prijali a naozaj spoznali, že som vyšiel od teba. Za nich prosím,
Neprosím za svet, ale za tých, ktorých si mi dal, lebo sú tvoji. A všetko, čo je moje, je aj tvoje. A čo je tvoje, je moje. A v nich som oslávený. Už nie som vo svete, ale oni vo svete sú. Otče, zachovaj ich vo svojom mene, ktoré si ty dal mne, aby boli jedno. Aby boli jedno ako my. Kým som bol s nimi, ja som ich zachovával v tvojom mene, ktoré si mi dal. A nikto z nich sa nestratil. Nikto. Iba syn zatratenia, aby sa splnilo písmo. Ale teraz idem k tebe a toto hovorím na svete. Aby mali v sebe moju radosť a úplnú. Dal som im tvoje slovo a svet ich znenávidel. Lebo nie sú zo sveta, ako ani ja nie som zo sveta. Neprosím, aby si ich vzal zo sveta. Ale aby si ich ochránil pred zlým. Nie sú zo sveta, ako ani ja nie som zo sveta. Prosím ťa, Oče, posväť ich pravdou. Tvoje slovo je pravda. Ako si ty mňa poslal na svet, a ja som ich poslal do sveta. A pre nich sa ja sám posvecujem, aby boli aj oni posvetení v pravde. No neprosím len za nich, ale aj za tých, čo skrze ich slovo uveria vo mňa. Prosím o to, aby všetci boli jedno, ako ty, Oče, vo mne a ja v tebe. Aby aj oni boli v nás jedno. Aby svet uveril, že si ma ty poslal. A slávu, ktorú si ty dal mne, ja som dal im, aby boli jedno, ako sme my jedno. Ja v nich a ty vo mne. Nech sú tak dokonale jedno, aby svet spoznal, že si ma ty poslal a že ich miluješ tak, ako miluješ mňa. Otče, chcem, aby aj ty, ktorých si mi dal, boli tam, kde som ja. Aby videli moju slávu, ktorú si mi dal, lebo si ma miloval pred stvorením sveta. Spravodlivý Otče, svet ťa nepozná, ale ja ťa poznám. I oni spoznali, že si ma ty poslal. Ohlásil som im tvoje meno a ešte ohlásim, aby láska, ktorou ma miluješ, bola v nich. A aby som v nich bol ja. Keď to Ježiš povedal, vyšiel so svojimi učeníkmi za potok Cedron. Tam bola záhrada a vošiel do nej Ježiš i jeho učeníci. O tom mieste však vedel aj jeho zradca Judáš, lebo Ježiš sa tam často schádzal so svojimi učeníkmi. Judáš vzal kohortu a sluhov od veľkňazov a farizejov a prišiel tam. Prišli s lampášmi, fakľami a zbraňami. Ale Ježiš, keďže vedel všetko, čo malo na ňo prísť, popodišiel a opýtal sa ich. Koho hľadáte? Ježiša Nazareckého. Bol s nimi aj zradca Judáš. Ako im Ježiš povedal? Ja som. Cúvli a popadali na zem. Znova sa ich teda opýtal. Povedz, koho hľadáte? Ježiša Nazareckého. Povedal som vám, ja som. Keď teda mňa hľadáte, týchto nechajte odísť. Tak sa malo splniť slovo, ktoré povedal. Z tých, ktorých si mi dal, Otče,
Nestratil som ani jedného. Šimon Peter mal meč. Vytasil ho, zasiahol mi veľkňazovho sluhu a odtiaľ mi pravé ucho. Sluha sa volal Malchus. Schovaj meč do pošvy. Schovaj ho a zda nemám piť kalich, ktorý mi dal otec. Nie! Kohorta, veliteľ a židovskí sluhovia Ježiša chytili, zviazali ho a priviedli najprv Gannášovi. Bol totiž tesťom Kajfáša, ktorý bol veľkňazom toho roka. A bol to Kajfáš, čo poradil Židom, je lepšie, ak zomrie jeden človek za národ. Za Ježišom šiel Šimon Peter a iný učeník. Ten učeník sa poznal s veľkňazom a vošiel s Ježišom do veľkňazovho dvora. Peter však ostal vonku pri dverách. Potom ten druhý učeník, čo sa poznal s veľkňazom, vyšiel, prehovoril s vrátničkou a voviedol tam Petra. Ty si z učeníkov toho človeka? Nie. Nie som. Stáli tam sluhovia a strážnici, ktorí si rozložili oheň, lebo bolo chladno a zohrievali sa. S nimi stál aj Peter a zohrieval sa. Veľkňaz sa vypytoval Ježiša na jeho učeníkov a na jeho učenie. Ježiš mu odpovedal. Ja som verejne hovoril svetu. Vždy som učil v synagóge a v chráme, kde sa schádzajú Židia. A nič som nehovoril tajne. Prečo sa pýtaš mňa? Opýtaj sa tých, ktorí počuli, čo som hovoril. Oni to vedia. Ako sa opovažuješ takto odpovedať veľkňazovi? Ak som zle povedal, tak dokáž, čo bolo zlé. Ale ak som povedal dobre, prečo ma biješ? A tak ho Annáš zviazaného poslal k veľkňazovi Kajfášovi. Šimon Peter stál vonku a zohrieval sa. I pýtali sa ho, nie si aj ty z jeho učeníkov? Nie, nie som. A Peter zaprel. Jeden z veľkňazových sluhov, príbuzný toho, ktorému Peter odtiaľ ucho, vravel. A nevidel som ťa s ním v záhrade? Nie. Peter znova zaprel a v tom zaspieval kohút. Od Kajfáša viedli Ježiša do vládnej budovy. Bolo už ráno. Ale oni do vládnej budovy nevošli, aby sa nepoškvrnili a mohli jesť veľkonočného baránka. Preto vyšiel von za nimi Pilát a opýtal sa. Akú žalobu podávate proti nemu? Keby nebol zločinec, neboli by sme ti ho vydali. Vezmite si ho vy a súďte podľa svojho zákona. My nesmieme nikoho usmrtiť. Tak sa malo splniť Ježišovo slovo, ktorým naznačil, akou smrťou zomrie. Pilát opäť vošiel do vládnej budovy a predvolal si Ježiša. Si židovský kráľ? Hovoríš to sám od seba? Alebo ti to iní povedali o mne? Vari som ja Žid? Tvoj národ. Tvoj národ a vaši veľkňazi mi ťa vydali. Čo si vykonal?
Moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Keby bolo z tohto sveta, moji služobníci by sa bili, aby som nebol vydaný Židom. Lenže moje kráľovstvo nie je stadiaľto. Tak predsa si kráľ? Sám hovoríš, že som kráľ. Ja som sa na to narodil a na to prišiel na svet, aby som vydal svedectvo pravde. Každý, kto je z pravdy, počúva môj hlas. Pravda, čo je to? Ako to Pilát povedal, znova vyšiel k Židom a vravel im. Ja na ňom nenachádzam nijakú vinu. Ale? Je u vás zvykom, že vám na Veľkú noc prepúšťam jedného väzňa. Chcete teda, aby som vám prepustil židovského kráľa? Radšej Barabáša! Barabáša! Ale Barabáš bol zbojník. Vydaj radšej Barabáša! Vtedy Pilát Ježiša vzal a dal ho zbičovať. Vojaci uplietli strnia korunu, položili mu ju na hlavu a odeli ho do purpurového plášťa. Prichádzali k nemu a hovorili: buď pozdravený, židovský kráľ, a bili ho po tvári. Pilát znova vyšiel a povedal im: pozrite, privádzam vám ho von, aby ste vedeli, že na ňom nijakú vinu nenachádzam. Nijakú vinu. Hľa, človek. Keď Ježiša vyviedli, mal na hlave trňovú korunu a purpurový plášť. Ukrižuj ho! Ukrižuj! Je to pohorúhač! Daj ho ukrižovať! Vezmite si ho a ukrižujte ho. Ja na ňom nenachádzam vinu. Vydával sa za Božieho syna a podľa zákona musí umrieť. Ukrižuj ho! Keď to Pilát počul, ešte väčšmi sa naľakal. Znova vošiel do vládnej budovy a spýtal sa Ježiša: odkiaľ si? Ale Ježiš mu neodpovedal. Nechceš hovoriť? Vieš, že mám moc prepustiť ťa, nezabudni na to. Ale mám aj moc dať ťa ukrižovať. Nemal by si nejakú moc, keby ti to nebolo dané zhora. Preto má väčší hriech ten, čo ma vydal tebe. Od tej chvíle sa Pilát usiloval prepustiť ho. Ak ho prepustíš, tak nie si priateľom cisára. Každý, kto sa vydáva za kráľa, stavia sa proti cisárovi.
Keď Pilát počul tieto slová, vyviedol Ježiša von a sadol si na súdnu stolicu na mieste zvanom Litostrotus, v preklade Gabbata. Prípravný deň pred Veľkou nocou, okolo poludnia. Tu Pilát povedal Židom. Hľa, váš kráľ. Preč s ním! Preč s ním! Vášho kráľa mám azda ukrižovať? My nemáme kráľa, iba cisára v Ríme. Tak im teda Pilát vydal Ježiša, aby ho ukrižovali. A vojaci prevzali Ježiša. Sám si niesol kríž a vyšiel na miesto, ktoré sa volá Lebka, v preklade Gol. Tam Ježiša ukrižovali a s ním iných dvoch z jednej i druhej strany. Ježiša v prostriedku. Pilát vyhotovil aj nápis a pripevnil ho na kríž. Bolo tam napísané Ježiš Nazarecký, židovský kráľ. Tento nápis čítalo mnoho Židov, lebo miesto, kde Ježiša ukrižovali, bolo blízko mesta a bol napísaný po hebrejsky, latinsky a grécky. Židovskí veľkňazi povedali Pilátovi, nepíš židovský kráľ. Napíš, že on povedal, som židovský kráľ. Čo som napísal, to som napísal. Keď vojaci Ježiša ukrižovali, vzali jeho šaty a rozdelili ich na štyri časti. Pre každého vojaka jednu. Vzali aj spodný odev, ale tento odev bol nezošívaný, odhora v celku utkaný. Preto si medzi sebou povedali, netrhajme ho, ale losujme oň, čí bude. Aby sa splnilo písmo, rozdelili si moje šaty a o môj odev hodili los. A vojaci to tak urobili. Pri Ježišovom kríži stála jeho matka, sestra jeho matky Mária Kleopasova a Mária Magdaléna. Keď Ježiš uzrel matku a pri nej učeníka, ktorého miloval, povedal matke. Žena, hľa tvoj syn. Potom povedal učeníkovi. Hľa tvoja matka.
a od tej hodiny si ju učeník vzal k sebe. Ježiš vedel, že je už všetko dokonané, ale aby sa splnilo písmo, povedal: Žij s ním. Bola tam nádoba plná octu. Nastokli teda na izop špongiu naplnenú octom a podali mu ju k ústam. Keď Ježiš okúsil ocot, povedal: Je dokonané. Naklonil hlavu a odovzdal ducha. Keďže bol prípravný deň, Židia požiadali Piláta, aby ukrižovaní im polámali nohy a sňali ich, aby nezostali telá na kríži cez sobotu. Chceli, aby telá sňali, lebo v tú sobotu bol veľký sviatok. Prišli teda vojaci a polámali kosti prvému aj druhému, čo boli s Ježišom ukrižovaní. No keď prišli k Ježišovi a videli, že je už mŕtvy, kosti mu nepolámali. Ale jeden z vojakov mu kopijou prebodol bok. A hneď vyšla krv a voda. A ten, ktorý to videl, vydal o tom svedectvo. A jeho svedectvo je pravdivé. On vie, že hovorí pravdu, aby ste aj vy uverili. Toto sa stalo, aby sa splnilo písmo: kosť mu nebude zlomená. A na inom mieste písmo hovorí: uvidia, koho prebodli. Potom Jozef z Arimatei, ktorý bol Ježišovým učeníkom, ale tajným, lebo sa bál Židov, poprosil Piláta, aby mu dovolil sňať Ježišovo telo. A Pilát dovolil. Jozef teda išiel a sňal jeho telo. Prišiel aj Nikodém, ten, čo bol kedysi u neho v noci. Priniesol asi 100 libier zmesi mirhy z alou. Vzali Ježišovo telo a zavinuli ho do plátna s voňavými olejmi, ako je u Židov zvykom pochovávať. V tých miestach, kde bol ukrižovaný, bola záhrada. A v záhrade nový hrob, v ktorom ešte nik neležal. Tam teda uložili Ježiša, lebo bol židovský prípravný deň a hrob bol blízko. Ráno prvého dňa v týždni ešte za tmy prišla Mária Magdaléna k hrobu a videla, že kameň je od hrobu odvalený. Bežala teda a prišla k Šimonovi Petrovi a k inému učeníkovi, ktorého mal Ježiš tak rád. Odniesli Pána z hrobu a nevieme, kde ho položili. Peter a ten druhý učeník sa zobrali a išli k hrobu. Bežali obaja, ale ten druhý učeník bežal rýchlejšie, predbehol Petra a prišiel k hrobu prvý. Nahol sa a videl tam položené plachty. Dnu však nevkročil. Potom prišiel aj Šimon Peter, ktorý ho nasledoval, a vošiel do hrobu. Videl tam položené plachty, aj šatku, ktorú mal Ježiš na hlave. Lenže tá nebola pri plachtách,
lež osobitne zvinutá na inom mieste. Vtedy vošiel aj druhý učeník, ten, čo prišiel k hrobu prvý, a videl i uveril. Ešte totiž nechápali písmo, že Ježiš má vstať z mŕtvych. Potom sa učeníci vrátili domov. Mária stála vonku pri hrobe a plakala. Ako tak plakala, náhla sa do hrobu. Videla dvoch anielov v bielom sedieť tam, kde bolo predtým uložené Ježišovo telo. Jedného pri hlave, druhého pri nohách. Oni sa jej opýtali: žena, prečo plačeš? Odniesli môjho pána a neviem, kde ho položili. Keď to povedala, obrátila sa a videla tam stáť Ježiša. No nevedela, že je to Ježiš. Žena, prečo plačeš? Koho hľadáš? Ona mu v domnení, že je to záhradník, povedala: Pane, ak si ho odniesol, povedz mi, kde si ho položil a ja si ho vezmem. Mária. Ona sa obrátila a po hebrejsky povedala: Rabuni. Čo znamená učiteľ. Už ma nedraž. Veď som ešte nevystúpil k otcovi. Ale choď k mojim bratom a povedz im: vystupujem k môjmu otcovi a vášmu otcovi, k môjmu Bohu a vášmu Bohu. Mária Magdaléna išla a zvestovala učeníkom: videla som pána, a že jej toto povedal. Večer v ten istý prvý deň v týždni, keď boli učeníci zo strachu pred Židmi zhromaždení za zatvorenými dverami, prišiel Ježiš, stal si doprostred a povedal im: pokoj vám. Ako to povedal, ukázal im ruky a bok. Učeníci sa zaradovali, keď videli pána. A znova im Ježiš povedal: pokoj vám. Ako mňa poslal otec, a ja posielam vás. Keď to povedal, dýchol na nich. Prijmite Ducha Svätého. Komu odpustíte hriechy, budú mu odpustené. Komu ich zadržíte, budú zadržané. Tomáš, jeden z 12, nazývaný Didymus, nebol s nimi, keď prišiel Ježiš. Ostatní učeníci mu hovorili: videli sme pána. Ak neuvidím na jeho rukách stopy po klincoch, nevložím svoj prst do rán po klincoch a nevložím svoju ruku do jeho boku, tak neuverím. O 8 dní boli Ježišovi učeníci zasa vnútri a Tomáš bol s nimi. Prišiel Ježiš, hoci dvere boli zatvorené, stal si doprostred a povedal: pokoj vám. Vlož sem prst a pozri moje ruky. Vystri ruku a vlož ju do môjho boku. A nebuď neveriaci, ale veriaci. Pán môj a Boh môj. Uveril si, pretože si ma videl.
Blahoslavení tí, čo nevideli a uverili. Ježiš urobil pred očami svojich učeníkov ešte mnoho iných znamení, ktoré nie sú zapísané v tejto knihe. Ale toto je napísané, aby ste verili, že Ježiš je Mesiáš, Boží syn, a aby ste vierou mali život v jeho mene. Potom sa Ježiš znova zjavil učeníkom pri Tiberiackom mori. A zjavil sa takto. Boli spolu Šimon Peter, Tomáš nazývaný Didymus, Natanael z Kány Galilejskej, Zebedejovi synovia a iní dvaja z jeho učeníkov. Šimon Peter im povedal. Idem loviť ryby. Povedali mu, pôjdeme aj my s tebou. Išli a nastúpili na loď. Ale tej noci nechytili nič. Keď sa už rozhodnilo, stál Ježiš na brehu. Ale učeníci nevedeli, že je to Ježiš. Deti, máte niečo na jedenie? Nemáme! Spustite sieť z pravej strany lode a nájdete. Oni spustili sieť a pre množstvo rýb ju už nevládali vytiahnuť. Učeník, ktorého Ježiš miloval, povedal Petrovi. To je pán. Len čo Šimon Peter počul, že je to pán, pripásal si šaty, nebol totiž oblečený, a skočil do mora. Ostatní učeníci prišli na lodi, lebo neboli ďaleko od brehu, len asi 200 lakťov, a sieť s rybami ťahali za sebou. Keď vystúpili na breh, videli rozloženú pahrebu a na nej položenú rybu a chlieb. Doneste z rýb, čo ste chytili. Šimon Peter šiel a vytiahol na breh sieť plnú veľkých rýb. Bolo ich 153. A hoci ich bolo toľko, sieť sa nepretrhla. Poďte jesť. A nik z učeníkov sa ho neodvážil spýtať, kto si, lebo vedeli, že je to pán. Ježiš pristúpil, vzal chlieb a dával im, podobne aj rybu. To sa Ježiš učeníkom zjavil už tretí raz od svojho zmrtvých vstania. Keď sa najedli, Ježiš sa opýtal Šimona Petra. Šimon, syn Jánov, miluješ ma väčšmi ako títo? Áno, pane, ty vieš, že ťa mám rád. Pas moje baránky. Opýtal sa ho Ježiš aj druhý raz. Šimon, syn Jánov, miluješ ma? Áno, pane. Ty vieš, že ťa mám rád. Pas moje ovce. Pýtal sa ho tretí raz. Šimon, syn Jánov, máš ma rád? Petra zarmútilo, že sa ho tretí raz spýtal, máš ma rád? A povedal mu. Pane. Ty vieš všetko. Ty vieš, že ťa mám rád. A Ježiš mu povedal. Pas moje ovce. Veru, veru, hovorím ti. Keď si bol mladší,
Sám si sa opásal a chodil si, kade si chcel. Ale keď zostarneš, vystrieš ruky, iný ťa opáše a povedie tam, kam nechceš. To povedal, aby naznačil, akou smrťou Peter oslávi Boha. Ale to Ježiš povedal, vyzval ho. Poď za mnou. Peter sa obrátil a videl, že za nimi ide učeník, ktorého Ježiš miloval. Ten, čo sa ho pri večeri spýtal, pane, kto ťa zradí? Keď ho Peter zazrel, povedal Ježišovi. Pane, a čo bude s týmto? Ak chcem, aby zostal, kým neprídem, čo teba do toho? Poď za mnou. A tak sa medzi bratmi rozchýrilo, že ten učeník neumrie. No Ježiš Petrovi nepovedal neumrie, ale ak chcem, aby zostal, kým neprídem, čo teba do toho? To je ten učeník, ktorý o týchto veciach vydáva svedectvo. A toto napísal. A vieme, že jeho svedectvo je pravdivé. Ale Ježiš urobil ešte veľa iného. Keby sa to všetko malo dopodrobna opísať, myslím, ani na celom svete by nebolo dosť miesta na knihy, ktoré by bolo treba napísať. Listen.